Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes si ukážeme, ako zostrojiť pravidelný šesťuholník v programe GeoGebra. Nástrojom kružnica daná stredom a bodom si vytvoríme kružnicu. A teraz budeme vytvárať ďalšie kružnice, vždy s polomerom AB. Ale ešte predtým to premenujem. Ačko premenujem ako stred. A z Bčka urobím Ačko. Ideme vytvoriť kružnicu za sedom v bode A a polomerom SA. Získali sme dva nové priesečníky. Z priesečníku vytvoríme ďalšiu kružnicu, ktorá prechádza cez stred S. Kružnicu vytvoríme aj z ďalšieho priesečníka. A pokračujeme stále rovnako. Všetky kružnice prechádzajú cez bod S. Označíme si zvyšné priesečníky. Môžeme vytvoriť pravidelný šesťuholník. Ukončíme v Ačku. Kružnice môžeme skryť. Ešte jedna by tu mala byť. A môžeme si dať zobraziť aj uhly. Ešte predtým skrieme tieto pomenovania strán. A zobrazíme si uhly. Vyberieme si uhol, klikneme dovnútra, presunieme ešte veľkosti tých uhlov. A náš pravidelný šesťuholník je hotový.